James! Prosím, pane. Už vyšla na nebo moja šťastná hviezda? Neviem, pane, zase ich je tam najmenej 10. James! Ty maďarský moreplavec! Ja sa ťa nepýtam, koľko ich je, ale či je tam aj tá moja. No, v tom prípade si myslím, pane, že už tam určite bude. Akurát nevieme, že kde. Mal som to v horoskope, James. Dnes vyjde vaša šťastná hviezda. Ak môžem nesmelo a bezočivo podotknúť, pane, tak to bolo pred pol rokom, keď ste to čítali. No a? Aj tak nemáme večer čo robiť. A okrem toho, ja nechcem žltú, ja chcem zelenú. Škoda, že nechcete červenú, pane. Tých by sa ešte v hladomorni zo pár našlo. Aj s baranicami. Červené baranice. Pamätáš sa, ako mi ich tí chlapíci so samopalmi nechceli predať? Áno, pane. Potom ste im dali 3 roky na rozmyslenie. Nevydržali to zasrani. Zostalo mi všetko. Čo myslíš, James? Má aj Fusakel svoju šťastnú hviezdu? Možno mal, pane, kým vás nestretol. A možno uvidíme lietajúci tanier alebo UFO. Podaj mi ďaleko hľad, James. Netvár sa tak šľahnuto. Prepáčte, pane, to mi iba zamrzla polovica tváre. Skvelá vecička, tento ďalekohľad. Ešte, že ho Koperník vynašiel. Áno, pane, bolo to približne v tej dobe, keď Galileo objavil Ameriku. James, ty nadopovaný šachista! Chceš naznačiť, že neviem, kto bol Galileo? Kdeže, pane, vy to určite viete. Samozrejme, že viem. To bol ten, čo nakoniec zreval kráľovstvo za koňa. Áno, správne, pane. A keď si na ňo sadol a naštartoval, tak zakričal, a predsa sa točí. Literatúru mám v maličku, James. Veď v skutočnosti som to bol ja, kto nakreslil Monu Lízu. Blahoželám, pane. Potom by ste teda mohli konečne povedať, prečo sa na tom obraze tak vyškiera. Ty myslíš ten úsmev? Keď som ju maloval, rozopli sa mi gáče. Prepáčte, pane, tomu neverím. To by sa smiala na celé ústa. Veď sa aj smiala. Tak som ju ovalil kutáčom po hlave. A potom som ju nakreslil. Skvelá technika. Tuším, impresionizmus. Neviem, čo to bolo, ale techniku nemala zlú. Chudera. Musel som jej zastreliť muža. Chcela mať z neho aniela. Aj s krídelkami? Ťažko. Keď padal z veže, ani nevzlietol. Nie, že by sa mi tie hviezdy nepáčili, pane, ale o chvíľu tu už kompletne zamrzneme. Ty si ale chytľavka, James. Nič nevydržíš. Prebačte, pane, asi ste chceli povedať cintľavka. James? Ty prechorený baleťák.
Háda ma nechceš poučovať. Romeo a Julia sa dívali na hviezdy celé roky. A ty nevydržíš jeden večer. Keby tu bola Julia, možno by som vydržal, pani. Á, no, veď vieš dobre, že ju upálili, keď sa Romeo podrezal. Ale najprv sa otrávil. Kto? Julia? Ale nie, pane Romeo. A ona si myslela, že je mŕtvý, tak sa upálila. Alebo naopak... No, túto verziu nepoznám. Musíš mi niekedy porozprávať, James. Neviem, či to bude možné, pane. Ja už naozaj zamrzám. Hovoril som ti, poriadne sa obleč. A ty si vezmeš iba kravatu. Ak dovolíte, pane, mal som aj ostatné, ale ráčila vám byť zima, tak ste sa rozhodli, že vám to požičiam. No, ale to bolo od teba pekné gusto, James. Zrejme ste chceli povedať gesto, ale aj tak vám ďakujem, pane. No, čo ja za to môžem, že tá moja hviezda ešte nevyšla? Keby sme aspoň vedeli, ako vyzerá, pane. Ja si myslím, že viacej ich tam už nepríde. A čo keby ste si jednu vybrali, pane? Myslíš? A ktorú? No, a čo tamto vľavo hore, pane? Taká malá! No to mi je načo? Zase si zo mňa robíš našich 9. No. Žiadna nie je väčšia, pane. A čo tamto tá najväčšia, James? No, je to síce mesiac. Ale pri dobrej vôli to môže byť aj vaša hviezda, pani. No, vidíš. A nemohol si to povedať hneď? Celkom pekná. To bude fusakel čumie. Keď mu zajtra pri obede ukážem. To teda bude, pane. No, v poriadku, James. Tak ideme domov. Hej, tak si už nejaký čudne bielý. A tu máš, vezmi si moju ponožku. Môžeš ju použiť ako šál. Aby si mi náhodou neprechladol, vieš? James. Prosím, pane. Je vonku teplo? Svieti tam slnko, pane. James, vieš o tom, že ti absentuje mozog? Netuším to, pane. Skúsime to znova, James. Je vonku teplo? To slnko tam ešte stále svieti, pane. James, ty málo charakterný rožný statok. Ja sa ťa nepýtam, či tam svieti slnko, ale či je tam teplo. Neviem, pane, teplomer je na balkóne. Že by som sa tam skočil pozrieť, James? No, ak sa vám chce, pane... James, švíhaj na ten balkón, kým z teba neurobím lunochod. Ako rozkážete, pane? Niekedy mám pocit, že zabiť toho človeka by ani nebol hriech. Tak čo, James? Je vonku teplo? Nie, pane, teplo nie je. A slnko? Slnko svieti? Áno, pane, zatiaľ svieti. James, ty priamy účastník dostihov. Už si niekedy videl svietiť slnko bez toho, aby bolo teplo? Prepáčte, pane, musím povedať, že áno. V lani, keď ste robili tú výpravu na Severný pól, tak tam slnko svietilo a Boh vie, ako teplo nebolo. Možno preto, že si bol iba vo fraku, James. Áno, pane. Tam som ťa chcel nechať, James, však? Áno, na miesto vlajky, pane. A ešte ste mi ráčili povedať, že keď pôjde prvý vlak, môžem sa vrátiť.
Dodnes neviem, prečo som ťa zobral naspäť, James. Ráčili ste postrieľať všetkých psov, pane. Ale čo? A prečo? Vyplazovali na vás jazyky, pane. A tiež sa vám zdalo, že som nevyužitý. Aha, už si spomínam. A ja som potom musel ťahať vaše sane. To bolo zábavné, ako si sa potil. 1800 míľ, pane. A potom som ťa chcel zastreliť však. Áno, pane, že vraj som vám vyplazoval jazyk. Ale nakoniec som ťa nezastrelil však, James. Nie, pane, nemal by kto ťahať vaše sane. Ako ste ráčili povedať, bol som váš najlepší pes. James! Prosím, pane. Zasa machoruješ. Prepáčte, pane, nechal som sa uniesť. A čo Lady Fusakelová? Dnes nepríde? Sotva, pane, ešte je dohryzená. Zase som robil Drakulu? Ako obvykle, po druhom litri whisky, pane. Áno. A čo barón Fusakel? Toho sme vložili do truhly, pane. A potom ste ho ráčili zakopať. Ale čo? A kde? No žiaľ, na to si už nikto zo spoločnosti nevie spomenúť, pane. No čo? Veď možno na budúci rok ho vykopeme, no nie. A ty si na tom večierku čo robil, James? Vlka, pane. A potom netopiera. Ach, už viem. Hádzali sme ťa z veže. Áno, pane. Ale ty si švindloval, James. Nechcel si lietať. Išlo to dosť ťažko, pane. Zviazali ste mi ruky. James, dostal som nápad. Blahoželám, pane. Urobíme si polovačku, James. Dnes budeš líška. A nie, že hneď odpadneš, musíš vydržať aspoň hodinu. No, budem sa snažiť, pane. Mám vám pripraviť guľovnicu alebo brokovnicu? No, vezmi oboje, James. Oboje. A nezabudni na gule rôzneho kalibru. Nejako minule. Ani si ich nenabil. Ako rozkážete, pane? A vyrazíme hneď teraz, alebo sa ešte idete doraziť do pivnice? Najskôr pôjdeme k rybníku, James. Čo myslíš? Vieš plávať rýchlejšie ako náš hladný krokodíl? No, skúsim to, pane. Myslím, že ja som hladnejší. Mimochodom, James, je vonku teplo. Zase tam svieti to slnko, pane. James, ty albánsky chovateľ opíc. A čo by tam malo podľa teba svietiť? Ani neviem, pane. Tak poďme k tomu rybníku, James. Teba skutočne škoda nebude. James. Prosím, pane. Už prišli noviny? Neviem, pane, poštára som ešte nevidel. James. Prosím, pane. Ty Drakulovo dvojča. Ja sa ťa nepýtam, či si videl poštára. Ale či prišli moje Timesy. Aha, už vám rozumiem, pane. Ale žiaľ, moja odpoveď sa nemení. Ak som nevidel poštára, nemohli prísť ani vaše noviny. James. A na toto si prišiel sám? Alebo ti niekto pomáhal? Sám, pane. Trochu som rozmýšľal. Tak ty si rozmýšľal, James? Áno, pane. A nebolelo ťa to tak na prvý raz? Ani nie, pane, dal som si na hlavu tehlu. James. Áno, pane. Ty úboha sirota morskej sasanky. Už toľko nerozmýšľaj a švihaj pozrieť dolu, či prišli moje noviny. Ako rozkážete, pane, švihám. Čo si povedal, sedliak? Že už idem, pane. Veď preto.
Ja neviem, ale keby som mal strelnú zbraň, tak tu hádam dôjde k nešťastnej náhode. Nech sa páči, pane, vaše noviny. Čo si to povedal, James? Prišli vaše noviny, pane. A poštára si videl? Nie, pane. Veď to mi je na tom divné. Vždy sa pristavil na kus reči ten chudák hluchonemý. Kto vie, či sa mu niečo nestalo? James! Prosím, pane. Ty vyškerený kaukazský kocúr. Ako sa mu mohlo niečo stať, keď prišli noviny? Obávam sa, že máte znova pravdu, pane, áno. Tak sa už toľko neobávaj, James, a prečítaj mi, čo píšu v mojich novinách. Áno, pane. Tu píšu, že barón Fusakel robí výpravu do Himalájí a berie zo sebou aj svoju manželku Lady Fusakelovú. Hlupák. Kto? Veď keď ju uvidia Japonci, zase si ju pomýlia so snežným mužom. No ona je taká milá a sympatická osoba. Akurát, že to na nej nie je vidieť. Za to na našu druhú výpravu do Himalájí máš aj ty pekné spomienky. Však, James. Áno, pane, zvlášť na Everest, kde ste ma tam ráčili poslať na vrchol pozrieť sa, či ste si tam nezabudli zapaľovať. Nezabudol. Bolo v stane. Nezbedník jeden. A potom som tam musel 2 dni stáhať, lebo sme si zabudli zobrať anglickú vlajku. No, ráno, James. To bolo zábavné, ako si sa tam trepotal v tom vetre. Ale na druhý deň ťa už tak nekývalo však. Nie, pane, primrzol som. Najhoršie bolo, že na druhý deň sa na vrchol vydriapali tí dvaja chudáci Rusi. A keď ma tam uvideli, tak si mysleli, že som zabalzamovaný Lenin. A radšej skočili dolu. Viem, James. Mám to na videu. Pekné skoky. Pozajam, čo ešte píšu v novinách? No, ďalej tam píšu, hľadajú Ramzesa III. Nepoznám. A čo urobil? Nič, pane, ešte ho nenašli. No a čo urobí, keď ho nájdu, James? Neviem, pane, to tu nepíšu. James, ty oficiálny díler Trabantov. Tak prečo ho potom hľadajú, keď nič neurobil? Lebo ho ešte nenašli, pane. Koho? Ramzesa III. A to je kto? Neviem, pane. Tu píšu, hľadá sa múmia Ramzesa III. Skutočne, James? Nevedel som, že Ramzes má múmiu. Oni to asi musia mať v rodine, keď tam píšu, že je už tretí. No, ale to musí byť nebezpečná choroba, pane, keď ho hľadajú po celom Egypte. Oh, Egypt, James. Spomínaš si? Tam nám bolo krásne. Áno, ale ako komu, pane? Tebe sa tam vari nepáčilo, James? Len do tej chvíle, kým ste nedostali chuť na čerstvú vodu, pane. Tam som ťa poslal kopať tú studňu, však, James. Áno, pane, na Sahare. No, a aj tak si nič nedoniesol. Pol roka som ťa nevidel. A keď si sa konečne vrátil, 2 mesiace si machroval s vyplazeným jazykom. Tie 2 mesiace ste ma ráčili používať na miesto mucholapky, pane. To boli prvé 2 mesiace v tvojom živote, James, kedy si nebol úplne zbytočný. Viem, pane, napísali ste mi to do rodného listu. Veď my už cez leto ani nebudeme mať kam odísť, James. My sme už boli všade.
Ak vám môžem nesmelo pripomenúť, pane, v lete ste chceli ísť na Amazonku. Na Amazonku? To je tá naša nová suseda? Nie, pane, to je tá rieka v Brazílii. No ráno už si spomínam. A prečo som tam chcel ísť, nevieš, James? Dočítali ste sa, že v tej rieke žijú ryby, čo všetko zožerú, pane. A áno, Pireneje. Veľmi dravé ryby, James. A rýchle. Tak Pireneje. Zaujímavý druh, pane. Neboj sa, James. Dám ti možnosť obzrieť si ich zblízka. Vy ma chcete zobrať so sebou, pane? James, ty chudiace ražniči. Veď si sám povedal, že tie ryby zožerú všetko, nie? No tak uvidíme. James. Prosím, pane. Gnoe. A nezastrelíte ma, pane? James, ty prefarbený transvestita. Také drobnosti nech ťa netrápia. Vylez. Tu som, pane. Tak čo, James? Ako dopadol včerajší večierok? Ťažko povedať, pane. Polícia niektoré telá ešte stále hľadá. Už si ani nespomínam, James. Bol som beloch alebo indián? Beloch, pane. Červenokožci sme boli my chudobnejší. Dúfam, že sme vás všetkých pobili, James. Žiaľ, niektorí sme sa zachránili, pane. Ako na Slovensku. A môžeš sa hanbiť, James. Ja mám len jednu pušku, ty dva luky a ani si na mňa nevystrelil. Možno preto, že ste mi nedali šípy, pane. James. Áno, pane. Ty negramotný štrajkokas. Ty chceš povedať, že keby si mal šípy, tak by si do mňa strieľal? S radosťou, pane. Máš šťastie, že si sa priznal, James. Už som ťa chcel odbachnúť. Ďakujem, pane. Naozaj, James, koho sme priviazali k mučenickému kolu? Ako obvykle, lorda Fusakela, pane. No už viem. Hádzali sme do ňo tomahavky však. Áno, pane. Aj keď je pravda, že pôvodne ste chceli hádzať vedľa neho. A predstav si, James, lady Fusakelová tancovala s mojím dobermanom. Ak dovolíte, pane, to tancovala so mnou. Skutočne, James? A keď vy ste si s tým psom do tvári taký podobný? Ďakujem, pane. A prečo si tancoval, James? Ráčili ste mi to prikázať, pane. Tancovali sme lambádu. S vašou dogou. S mojou dogou? A prečo? Zdalo sa vám, že je smutná, pane. Och, áno, už si spomínam. Mala také veľké smutné oči s výstrihom však. Ak dovolíte, pane, oči s výstrihom mala lady Fusakelová. A ako sa ti tancovalo, James? S kým, pane? S vašou dogou alebo s lady Fusakelovou? A bol v tom nejaký rozdiel, James? Ani nie, pane. Obidve ma olizovali. A čo barón Fusakel? Nežiarlil? Nemal čas, pane. Vyťahoval si tomahavky z chrbta. Iste bol smutný, keď išiel domov sám, pravda. Ak nepočítam jeho opicu. Prepačte, pane, oni odchádzali spolu aj s lady Fusakelovou. Ale čo to trepeš, James? Lady Fusakelovú som predsa niesol na rukách
do svojej spálne. Žiaľ, musím vám povedať, pane, to ste niesli vašu dogu. Tak preto sa nechcela vyzlieť z potvora jedna? Možno preto, pane. James. Áno, pane. Ty kubánska elektronika. Ty sa smeješ však. Ja, pane, ale kdeže? Veď to nebolo prvýkrát, čo ste ju tam vliekli. James? Áno, pane. A čo keby sme si išli? Čo? Trochu zastrieľať. Obidva ja, pane. Máš pravdu, James. Vy ani veľmi nie. Rozumiem, pane. Bude nasledovať streľba na pohyblivé terče. Teda na mňa. Uhádol si, James. Pozri sa, ako je vonku, aby si neprechladol. Svieti tam slnko, pane. Aha, zajac. A živý. Ukáž, kde? Tamto, na poli, pane. Tak teraz sa dívaj, ako ho skolím, James. Čo je? Ten hlupák beží ďalej. Asi nepočul, že to strieľate do neho, pane. Skúste ešte raz. Čo je s ním, James? Zase beží. Asi si myslí, že ho štartujete, pane. Ja to nechápem. Ten idiot má v hlave dve guľky a lieta po poli ako divý. Aha. Teraz si sadol. Teraz mu ukážem. Tam by ste nemali strieľať, pane. Sú tam sedliaci. Padol, pane. Kto? Zajac? Nie, ten sedliak. No vidíš. A hovoril si, že netrafím. Skvelý zásah, pane. Ale ak to pôjde takto ďalej, budete mať na poli samé zajace a žiadneho sedliaka. No čo tam potom? Hlavne, že som trafil. James? Prosím, pane. Mám pre teba smutnú správu. Ty náčelník apačov. Zostal mi ešte jeden náboj. Ale, pane... James, ty vymyslená slovenská demokracia. Už aj utekaj na topole. Veď vieš, ako sa zvykne hovoriť. Len mŕtvý indián je dobrý indián. James. Prosím, pane. Už prišiel doktor Killer... S mojimi liekmi? Ešte nie, pane. Vonku napadlo veľa snehu. Práve tam prebieha január. James! Ty posledný anglický komunista. Ja sa ťa nepýtam, či prišiel január, ale či prišiel môj doktor. Nie, pane, doktor ešte neprišiel. Cesty sú zaviaté. Snehom? Skvelý postreh, pane. Snehom. A to už je január. A kedy bol december? Minulý rok, pane, na Silvestra. Silvester. Zábavná udalosť. Hlavne, keď sme baróna Fusakela zavesili na lano a vyhodili von oknom. Áno, pane, a to lano sa potom roztrhlo. Nešťastná náhoda. Však, James. No, zaiste, pane. Ale kto vie, keby ste to lano neboli zapálili? No, Fusakelka začala zjapať.
Nemôžem sa na to pozerať, nemôžem sa na to pozerať, nemôžem sa na to pozerať. Ach joj, ach joj. Tak som ju vyhodil prvú. Kravu. Áno, pane, potom už nezjapala. Čo strýko Albert? Nevieš, prečo bol taký smutný? Ráčili ste mu zahodiť jeho sklenené okopanie. A na druhé nikdy nevidel. Úbohý Albert. Ale varoval som ho, aby nemachroval s tým jeho iskrivým pohľadom. Veď potom už nemachroval, pane. Posadili ste ho k televízoru a kázali ste mu pozerať neme grotesky. Stále otravoval, že nemá dosť zaostrený obraz. Ale aj tak to bola nuda, James. To minulý rok na Ivriste bola väčšia stranda však. Áno, pane. Hlavne, keď ste ma na vrchole zaťali do snehu namiesto krompáča. James, ty nezamestnaný kapitalista. Vieš, dobre, že som si ho zabudol dole. Ale aj tak nechápem, ako si sa odtiaľ dostal domov, James. Stopol som si vzducholoď, pane. Náhodou išiel okolo generál Nobile, ten Talian. Ale to hádam ma nechceš poučovať o tom, kto bol generál Nobile. Každý predsa vie, že vynašiel žiarovku. Áno, pane. A Amundsen mu zháňal elektrínu. To boli slávni ľudia, James. Ale vidíš, ja o slávu nestojím. Ja chcem iba svoje lieky. Akú to mám vlastne tento mesiac chorobu? Doktor Tiller tvrdí, že Parkinsonovu. Doktor je hlupák. Veď ja som toho Parkinsona v živote nestretol. Tak ako môže mať jeho chorobu? Zdá sa mi, že sa sem ktosi plazí, pane. Ak dovolíte, idem sa pozrieť dolu. No, to som zvedavý, koho to sem zasa gálovci dnes. Ak je to Parkinson, okamžite ho dám zmrasiť. Pane, prišiel doktorov pomocník a doniesol nejaké lieky. No tak dobre, James. Daj sem tie tabletky, nech mám pokoj. Ľutujem, pane, dnes to nebudú tabletky. Je to injekcia. Musím vám ju pichnúť. James! Ty bratislavský pučista! Opováž sa ma dotknúť! Nerozčulujte sa, pane, a dajte si dolu nohavice. No čo si to povedal? Ja, že si mám vyzlieť svoje kvetované elastiáky? Máte pravdu, pane, pokojne si ich nechajte. Aspoň sa nebudem smiať. Urobím vám to aj cez tie vaše obťahovačky. Opováž sa, James! James! No, James! Pane, no... Odlož tú striekačku, lebo... Au! No a je to, pane. Ani to nebolelo však. Haló, haló, pane, pane. Preberte sa. Omdlel. Alebo zaspal. Dúfam, že nie na veky. To by ma potom zabil. Ak sa niekedy preberie, radšej mu ani nepoviem, že to bola injekcia pre jeho koňa. Nechcel erčať, blázon. Mám taký pocit, že o chvíľu tu bude erčať niekto iný. James! Prosím, pane. Prines mi klavír, James. Dúfam, že na ňom nechcete hrať, pane. James! Ty predabovaný inšpektor Derrick!
Zase odvrávaš? Prepáčte, pane, len som chcel vedieť, na čo vám bude klavír. Mám na ňom položené okuliare. Rozumiem, pane, idete čítať noviny. Správne, James. A vieš, čo som čítal minule? Predpokladám, že čiernu kroniku, pane. Zase správne. Ty by si sa mal prihlásiť na nejakú súťaž, James. Ďakujem, pane. Už som dvakrát vyhral červený sputnik. A vieš, čo písali v tej čiernej kronike, James? V New Yorku vraj každé 3 minúty zastrelia jedného človeka. Nechápem, ako to ten chlap môže vydržať. Hovorí sa, že človek si zvykne na všetko, pane. A ja som si zvykol na vás. A nebolo to jednoduché. Čo ti je smiešne, James? Prepášte, pane, len som si spomenul, ako barón Fusakel minulý mesiac ohluchol. Myslíš vtedy, keď som mu zatrúbil do hlavy lodnou sirénou? Áno, pane. Odvtedy si barón myslí, že cestuje na lodi. Fusakela jeho cesty. Minule sa ma pýtal, kam má ísť na dovolenku. Povedal som mu, aby šiel do Ruska. Vy ho skutočne nemáte rád. Ale veď v Rusku nám bolo výborne, James. Víno, more, ženy, spev a všetko lacné. Len som si nevedel spomenúť, za akou cestovnou kanceláriou sme to tam vtedy išli. Nevieš, James, boli sme tam s Lufthansou alebo s Pan American? Ľutujem, pane, ale my sme tam vtedy boli s Wehrmachtom. James? Áno, pane. Ty drevený terminátor. Chceš povedať, že ti bolo zle? Nie, pane, vtedy tam bolo naozaj všetko ako zadarmo. Ale je to už dávno, James. Roky bežia. A ešte nemám ani napísanú moju poslednú vôľu. S radosťou vám ju napíšem, pane. Ďakujem, James. Tak teda píš. Prosím, pane. Moja posledná vôľa. Moja posledná vôľa. Nie tvoja, moja. Tvoja posledná... Ty mi tykáš? Vaša posledná vôľa. Keď umriem... Tebe sa to zdá čudné, James? Kdeže, pane, to je jediná vec, ktorá ma drží pri živote. Veď preto, James. Tak teda, keď umriem, lebo každý raz musí zomrieť Anciáš a jeho. Nenechávajte ma dlho vonku, James. No, ako si želáte, pane, prenesieme vás do obývačky. James! Ty mierumilovný sadista! Do obývačky nie! Do hrobky. Keby ma náhodou ten hluchý Fusakel prežil, čo sa asi ťažko stane. Nepúšťaj ho ku mne, James. Aj tak by sa tam chodil iba rehotať. A čo bude s vašou dogou, pane? No, vezmi občas na... Počkať, James. Ja budem ležať v hrobke a ty si budeš vylihovať v kaštieli? No, veď som hovoril, že môžete byť v obývačke, pane. James! Ty nedonosené veľkonočné vajce! Hádam si nemyslíš, že ťa tu nechám samého? Nie, pane, už si to nemyslím. James? Prosím, pane. Píš? Áno, pane. Moja posledná vôľa. Vaša posledná vôľa.
Keď raz, nedaj Bože, skonám. Želám si. Aby ma na posledný odpočinok odprevádzal. A vždy pri mne ležal. Môj verný. Sluha James. Ktorému týmto odkazujem polovicu majetku, ale len pod podmienkou, že sa odo mňa nevzdiali. Nezapriete svoju veľkorysosť, pane. To máte po matke. Aj ona bola vyslovený dobrák. Ako to myslíš, James? Keď chudobní nemali kde bývať, postavila pre nich hladomorňu. Tak vidíš, James, my to máme v rodine. Bude sa o nás písať. My budeme ako Romeo a Julia. James, nás ani smrť nerozdelí. James? Prosím, pane. Čo myslíš, James? Už prišiel koniec roka? Neviem, pane. Zámok baróna Fusakela ešte nehorel. A ani zvony v meste ešte nezvonili. James! Prosím, pane. Ty posledné číslo slepého kúzelníka. Ja sa ťa nepýtam, či v meste zvonili, ale či už je koniec roka. Aha, už vám rozumiem, pane. Viete, niekedy to ide dosť ťažko. Koniec roka ešte nie je, ale už budú Vianoce, pane. No ako to vieš tak presne? Sedliaci nám doniesli vianočný stromček, pane. Ten istý, čo sme mali v lani? Áno, pane. Tak, ako ste rozkázali. Ihličie už síce nemá, ale zatiaľ ešte stojí. Na Vianoce sa vždy veľmi teším, James. Viem, pane. Strašne rád posielate darčeky svojej rodine. Dynamitu máme ešte dosť. A čo granáty? No, rýchlo do nezoznam, James. Áno, pane. Prosím, môžete začať. Tak. Najprv vaša pani sestra Lady Alžbeta. Alžbeta a jej silikónové prsia. A čo som jej poslal v lani? Dva padáky, pane. A odvtedy tu nebola. No tak teraz jej pošlem dvoch výsadkárov, nie? A nalej mi whisky, James. Áno, pane. Čo tu stojíš ako rozprávková krajina Paula Dobšinského? Ako rozkážete, nech sa páči. Na zdravie. A vieš čo, James? Nalej si aj ty, keď sú Vianoce. Ďakujem vám, pane. James! Ty Fantomasov syn! Hádam si, nechceš naliať whisky. Tam si nalej z tej vody. A môžeš si dať aj ľad, aby si nepovedal. Ďakujem, pane. Ďalej tu máme vášho strýka Alberta. Minulý rok ste mu ráčili poslať gramofón. Napriek tomu, že som si vás dovolil upozorniť na to, že strýko Albert je hluchý ako poleno. No a čo? Za to nemôže mať gramofón? A teraz mu pošleme aj platňu. Čo povieš, James? V poriadku, pane. Aspoň bude mať kompletnú sériu. No, máme tam ešte niekoho? Bratranec Gaston vo Francúzsku, pane. Vlani ste mu ráčili poslať bombonieru. Ach, áno, si spomínam, smotná udalosť. Gaston mal pohreb a ja som nikde nezohnal kvety. Áno, pane. A poslali ste moju bombonieru, jediný darček, čo som mal pod stromčekom. Od svojej mamy, pane. Ale no tak, James. A tam by si sa nehneval.
Ozaj. A čo si dostal odo mňa minulý rok, James? Žltačku, pane. No tak vidíš. Nie som až taký bezcitný. Neboj sa. Tohto roku ti darujem osýpky. Ďakujem, pane. Bude mi cťou mať také isté vyrážky ako vy. A to už je všetko? Nezabudli sme na nikoho? No, ešte je tu barón Fusakel a jeho manželka, pane. Ale predpokladám, že tým pošlete darček tak, ako obvykle. No, samozrejme, James. Tradíciu nesmieme meniť. Dielo je už pripravené? Áno, pane, kanón je na balkóne, nabitý. Výborne, James. Fusakel bude mať radosť tak, ako vždy. Počuješ, James? Zvonia. To už je nový rok. Ja neviem, pane, darček ešte nemám. James! Ty posledný nápadník Nadeždy Krupskej. Nemudruj toľko a švihaj na balkón. Dielo pripraviť! Dielo pripravené! Dielo namieriť! Dielo namierené! Šťastnú cestu, gulička. Pál! Pozri, James. Tam to vyšla nejaká nová hviezda. Nevyšla, pane. Fusakelovi horí zámok, tak ako každý rok na Vianoce. Krásne Vianoce, James. Nádherný plameň. Fusakelka bude zase behať v nočnej košeli okolo rybníka. Zdá sa, že už behá, pane. Prosím, tu je váš ďalekohľad. Krásny obraz, James. Nádherné Vianoce. Fusakel sa určite pokúša hasiť, čo? Nádherne behá tá jeho žena ako mladica. No, človek by ani nepovedal, že má 80 rokov. Však, James. Áno, pane. Má skvelú kondíciu. No a čuduješ sa? Každé Vianoce takto behať? Môžu byť vďační, že ich takto otužujem. Tak poďme, James. Ano. Dopijeme tu whisky. A ak sa nemýlim, aj tej vody ti ešte ostalo. Však. James. Prosím, pane. Obed je už hotový. V pondelok býva morka. Žiaľ, pane, morka dnes nebude. James! Ty nedokojený mičurín! Háda mi nechceš povedať, že dnes nebudeme jesť. Prečo nie je morka? Umrela nám kuchárka, pane. A už to nestihla dokončiť. No to si ako predstavuje? Dám ju vyhodiť. Už sa stalo, pane. V poriadku, James. Ale dúfam, že sa to nestane pravidlom. A čo sa jej vlastne stalo? Otrávila sa, pane. Zrejme si nevšimla, že ste si ráčili v kuchyni urobiť chemické laboratórium. Možno sa napila tej kyseliny, čo som dal do fľaši od minerálky. Zaiste, pane. Mohla sa radšej napiť zo studne. Tam je iba acetón. A kto to teraz dovarí, James? Zavolal som jej sestru, pane. Možno to tu do obeda vydrží a neumrie. A čo budeme teraz robiť, James? Prepáčte, pane, vy naozaj chcete robiť? James! Ty skrachovaný výrobca dederoniek!
Samozrejme, že robiť budeš ty. Jaj. Ale ešte neviem, čo. Koľko je vlastne hodín? Ťažko povedať, pane. Kukučku ste včera odstrelili. Ten pojašený vták stále vykukoval. Myslel si, že ho netrafím. Tak som ho odbachol aj s domom. To bol skvelý zásah, pane. Odletela polovica steny. Aspoň je tu vidnejšie. Čudné. Ani barón Fusakel sa tu celý mesiac neukázal. Možno je ešte stále urazený, pane. Nepáčilo sa mu, že ste pani barónku ostriali na ježka. Fusakelka. Tá dôverčivá matrioška. Chcela, aby som jej oholil nohy. Doniesla si na to aj suspenzor. Prepáčte, pane, zrejme ste chceli povedať džilecenzor. No veď vravím, tak som jej oholil koleno ako koleno. No nie. Áno, pane, aspoň nepôjde medzi ľudí a nevyvolá paniku. Predstav si, James, keď mala Fusakelka 20 rokov. Áno, pane. Prihlásila sa do súťaže o kráľovnú krásy. A nahlásila si miery. 90, 60, 90. Vieš, kde sa to meria, James? Matne si spomínam, pane, ale pri pohľade na barónku mám taký dojem, že tých prvých 90 to bol obvod hlavy. Ona a 90. Keď sa vyzliekla do plaviek, vylúčili sme ju zo súťaže. Áno, spomínam si, pane. Boli ste vtedy predsedom poroty. Osobne ste premeriaval všetky súťažiace. Hlavne popri hrudníku. Veď to, u Fusakelky som mal o robotu menej. Potom išla revať na záchod a stretla sa tam s Fusakelom. Na druhý deň sa vzali. Bol som im za svedka. Áno, pane, odmietli ste sa podpísať. A ako svadobný dar ste ráčili barónovi darovať povraz. To bola krásna svadba, James. 10-krát som tomu idiotovi uniesol nevestu a on ju 10-krát našiel. A to som ju 2-krát zakopal na cintoríne. Našiel ju dokonca aj vo veži, keď ste ju priviazali do zvona, pane. Potom sa sťažovala, že jej pol roka zvonilo v ušiach. A to ste s ňou ráčili zvoniť iba 10 minút, pane. A vôbec obed je už hotový? Idem sa tam pozrieť, pane. Je tam akosi ticho. Tak choď, James, a prines už konečne tú morku. Strašné. Človek sa už pomaly nenaje ani vo vlastnom dome. Tak ako, James, je to hotové? Obávam sa, že áno, pane. Tá úbohá osoba zapla plynový varič. A čo? Objavila moju 200-litrovú bombu? Zdá sa, že áno, pane. Takže pravdepodobne morka je upečená, nie? Neviem, ako sa volala, pane, ale upečená je. No tak výborne, James. Takže môžeš nosiť na stôl. Konečne sa dobre najeme. A daj si aj ty. Predpokladám, že je tam dosť pre obidvoch.